vítam na tomto webinári s názvom Čo vám o mužoch nikto nepovedal. A hoci by som vám ja rada porozprávala o tom, čo vám o mužoch nikto nepovedal, nemôžem si k tomu pozvať vhodnejšieho a kvalifikovanejšieho hostia, akým je muž samotný. Preto som sa rozhodla do tohto webinára prizvať ďalšieho človeka, ďalšieho lektora a nie len tak niekoho. Samotného môjho muža Rastislava Ďurova, ktorý okrem iného, okrem toho, že je môjim dlhoročným partnerom a manželom, je zároveň aj sprievodcom mužov v mužských kruhoch a podporovateľom a koučom ľudí, ktorí sa vydali cestou transformácie celého svojho života, nielen svojich vzťahov. A práve preto som ho poprosila, aby pre vás, predovšetkým ženy, povedal pár slov o tom, ako vidí mužov on ako muž. Takže vám prajem naozaj skvelý čas, veľa aha momentov a v tomto momente už prenechávam slovo môjmu mužovi Rastislavovi Ďurove. Dobrý deň, milé ženy a milé dámy. Vítam vás na svojej online prednáške Čo by ženy mali vedieť o mužoch, ale nikto im nepovedal. Pevne verím, že táto prednáška bude pre vás prínosná, že bude pre vás inšpiráciou, že vám dá nejaké nové vhľady do toho, ako vlastne fungujú muži vo svojom živote, ako funguje ich mentalita, čo je ukryté za podstatou ich správania, ale predovšetkým, že vám toto know-how pomôže žiť lepší, harmonickejší a vyrovnanejší partnerský život. Takže základnú otázku, ktorú by sme si mali položiť a ktorú treba zodpovedať, je, či sme naozaj odlišní a ako tieto odlišnosti definujú spôsob nášho rozmýšľania a nášho fungovania. Z vlastnej skúsenosti viem, že v mladosti som častokrát razil názor, alebo pomerne dlho som razil názor, že vlastne tá naša esencia je rovnaká. A že v zásade by sme mali mať rovnaké zaobchádzanie medzi sebou a jeden k druhému. Keď som dozrel, tak som pochopil, alebo vyvinulo sa to mne to pochopenie vo mne, že teda to nie je pravda a že v zásade nielen, že nie sme rovnakí, ale sme dosť odlišní a že by som povedal, že žena možno je až trošičku odlišný živočíšny druh. V tom pozitívnom zmysle slova myslím. A teda treba pochopiť a vychádzať z toho, že rovnoprávnosť, teda tá naša esencia, naša podstata nášho bytia vyviera z rovnakého zdroja. Ale neznamená to rovnakosť. A mužské a ženské pohlavie má rôzne očakávania toho, čo od života chce. Kým muž zo svojej prírodzenosti a zo svojej podstaty, zo svojej povahy túži po slobode, potom aby mal maximálnu možnú mieru slobody, tak žena túži po láske, potom aby mohla milovať, aby bola milovaná. A skĺbiť tieto dve očakávania do funkčného celku vyžaduje, aby sme pochopili tieto rozdiely a aby sme ich vedeli integrovať do svojho spôsobu fungovania k tomu druhému pohlaviu. Najzákladnejším rozdielom, ktorý je zjavný a ktorý je smerodatný pre celý náš vývoj, je naše biologické podmienenie, naša biológia vlastne, že sa rodíme ako muž a že sa rodíme ako žena. Tieto podmienenia, táto biológia definuje vlastne následné mentálne vzory nášho správania a iný spôsob dozrievania. Iným spôsobom dozrieva žena a iným spôsobom dozrieva muž. Z hľadiska vývoja sexuality to môžeme vidieť najjednoznačnejšie. Žena, zjednodušene povedané, dozrieva na tejto úrovni cez bolesť. Keď žena dosiahne 12-13 rokov, jej telo sa začne meniť, dostáva prvú menštruáciu a na vlastnom tele zažíva nejakú zmenu. Telesnú a následne aj psychickú. Stáva sa vlastne plnohodnotnou ženou. Jej telo ju bolí, začína to vnímať, je to skúsenosť, ktoré sa proste nedá vyhnúť, kdežto muž v 12-13 rokoch na jeho tele sa to nejako neprejaví sa to ani na jeho mysli a vlastne to ostáva úplne nepovšimnuté. Ďalším zásadným bodom, ktorý je z tohto vyplývajúci, je pre ženu strata panenstva, kde znova to cíti na úrovni nejaké bolesti spravidla. Pre muža to z tohto hľadiska nič neznamená, maximálne z toho má nejaký pôžitok, ale neprejaví sa to na úrovni toho, že by ho to bolelo alebo že by ho to niekde tá bolesť posunula do nejakého rozmeru, že už som sa stal milencom, když to žena to vlastne cíti na tom vlastnom tele. Najzásadnejším bodom biologického dozrievania pre ženu oproti mužovi je počatie, vynosenie a porodenie dieťaťa.
Pre ženu je to tak zásadný moment a tak zásadný zlom v jej živote, že to vlastne definuje vlastne ten život predtým, ako sa dieťa narodilo, a potom, ako sa to dieťa narodilo. Samotný pôrod je silne transformačná skúsenosť, kde je tá vlastne žena vystavená nejakom momentu silnej záťaže psychickej a fyzickej. A až častokrát sa stáva, že žena si počas toho pôrodu myslí, že to možno už ani nezvládne, že možno aj umre, čo samozrejme sa môže stať, ale vlastne ten nápor na psychiku, na to telo je enormný. A tento nápor a tá predstava možnej smrti je vlastne silný transformačný moment, ktorý tú ženu posúva na nejakú novú hranicu. Nehovoriac o tom, že je ženské telo a je vzťah k tomu dieťaťu a sú zárodky nejakej starostlivosti, súcitnosti, širšieho proste záberu cez to ego, kdežto muž znova sa môže na to maximálne tak prizerať a fandiť tej žene, ale v zásade neprichádza na úroveň tej transformácie, maximálne nejakým spôsobom nepriamým. No a posledný taký zlomový bod toho ženského dozrievania je strata menštruácie, menopauza, kde znova jej telo sa mení, tiež to má nejaké fyzické následky, aj vplyv na psychiku a znova to vlastne vyvoláva nejakú novú skúsenosť, ktorá ženu určuje. Pre muža to znova je moment, ktorý si normálne na vlastnom tele nevšimne a všimne si to v lepšom prípade na tej psychike, pokiaľ dostatočne vnímavý. Takže pre ženu tu máme sadu skúseností v jej živote, ktoré sa nedajú obísť a ktoré ju vlastne posúvajú dopredu. Bolo to tak aj tisícky rokov dozadu, je to tak teraz a bude to tak pravdepodobne aj tie následné roky, ktoré prídu. Takže v tomto prípade sa nič nezmenilo, kdežto pre muža v dávnej minulosti existovalo niečo, čo sa volalo mužský prechodový rituál. Bola to navonok vyvolaná výzva, do ktorej muž musel dobrovoľne vstúpiť, pokiaľ chcel dozrieť, a ktorá ho vlastne dostávala na nejakú hranicu prežitia, prípadne na hranicu smrti. Práve tá smrť tam hrá dôležitú úlohu, pretože to je práve ten kľúčový moment psychickej transformácie. Žena to má prirodzene zažité cez to telo, cez ten pôrod predovšetkým, kdežto muž to nezažíva, takže sa to vyvolávalo spôsobom, ktorý bol pre každú kultúru vlastný. V niektorých kultúrach to bolo, že muži skákali z útesu, v iných kultúrach, že muži boli zavesení na nejakých proste hákoch a museli vydržať proste nejakú dlhú dobu, alebo museli prežiť noc, 2 alebo 3 v lese, alebo v jaskyni proste na nejakých silných psychodelických látkach, proste, ktoré nám vozovali ten moment tej smrti, umierania, alebo proste hrozilo tam nejaké riziko, že ten muž nemusí to samozrejme tú výzvu dať. Stávali sa možno prípady, že ten muž to proste nedal, vo väčšine prípadov ten chlapec prešiel tou skúškou a stával sa mužom, muži ho uvítali do mužského spoločenstva a vlastne na tej jeho psychike sa to odrazilo tak, že bol svedomý toho prechodu. Takže on tú skúsenosť zažil umelo vyvolanú, mohol tiež prechádzať nejakou fyzickou bolesťou alebo nejakým psychickou skúškou. Takže momentálne tu máme mužov a ženy v súčasnosti. Pre ženy je to stále také isté, ako to bolo, vedia ich vlastné telo. Pre mužov to bohužiaľ takéto nie je. Dneska už ten mužský prechodový rituál vlastne sa nerobí, je takmer zabudnutá vec, ale pritom je vlastne pre toho muža zásadná. Preto tu máme v súčasnosti mnoho mužov, ktorí sú mentálne nezrelí a stávajú na tej psychickej úrovni chlapcami. Častokrát aj s pomocou tých vlastných matiek, ktorí ich udržiavajú na tej úrovni toho nedozrelého muža, pretože sú príliš protektívni, pretože sa o ňo na vysokú mieru starajú a ešte aj do vysokej dospelosti. Takže keď budeme vychádzať z tých mužských a ženských odlišností, ktoré musíme zohľadniť v našom spôsobe fungovania, skôr alebo neskôr nájdeme nejaké šablóny, nejaké vzory, o ktoré sa dá oprieť. Muž, podobne ako mnohí iní samci v prírode, majú nejaké spoločné predispozície, ako sa správať. Takže vždy, keď by ste sa chceli vrátiť k nejakému archetypálnemu vzoru vo vašom mužovi alebo mužstve ako takom, viete sa pozrieť do prírody a do toho, ako vlastne v prírode v základných vzorcoch sa správajú iní samci. Teda aj mužské nastavenia kopírujú samčie vzory v prírode.
Tie samčie vzory v prírode pre väčšinu samcov znamenajú, že samec vymedzuje a chráni hranice. De facto vytvára istý druh bezpečia pre to stádo, istý druh bezpečia pre tie samice. To je pre muža veľmi prirodzená vec, proste dávať limity sám pre seba, pre komunitu, pre vlastnú rodinu a teda aj limity zvonka, ale do istej miery limity vznútra. To znamená, že aj pre ženu to znamená, keď je vedľa nej stojí veľký, silný a zrelý muž, proste, že ten muž pre ňu ten limit prirodzene dáva a žena, pokiaľ ten muž naozaj zrelý a silný a ona je dostatočne vedomá, tak ona do istej miery rada ten limit prijíma. Rada sa dokáže tomu limitu podriadiť, pretože ten muž stojí ako keby nad ňou. Pretože to je mužská úloha, proste tento bezpečie vytvárať prostredníctvom tých limitov, aj bezpečie v rámci toho vzťahu. Ďalšia taká mužská a samčia vlastnosť, ktorá je spojená aj s tou prvou, je, že ten muž dominuje. Dominuje svojmu územiu, mal by dominovať proste ako keby istom smer aj tej rodine na nejakej takej zrelej úrovni, pochopiteľne. A znova pripomínam, že pokiaľ je to ten zrelý veľký muž, tak je to vlastne jeho prirodzená vlastnosť, ktorá je zakotvená niekde v jeho biologickom vzore. Pokiaľ taký muž nedominuje, alebo je stiahnutý, alebo zakriknutý, proste, alebo nezrelý a nechápe všetky tieto archetypálne energie, ktoré sú v ňom, tak bude prirodzene tej žene slúžiť. Dobre vieme, ako to často končí, keď proste žena si s tým mužom môže robiť, čo chce a že vlastne muž je taký zľaknutý a tej žene slúži. Počase tá žena začne tým mužom pohrdať a vlastne až môže sa to dostať do situácie, že proste ním začne nakoniec opovrhovať alebo ho vlastne otvorene alebo v skrytosti podvádzať proste a vlastne si hľadá nejaký taký únik z toho, čo nestojí nad ňou. Ďalší taký bod, ktorý môže byť pre ženu častokrát frustrujúci, je to mužské ego. Ja to častokrát mužom na mužských kruhoch, ktoré vediem, hovorím, že pre muža je zdravé, keď na veci nahľadá cez svoje ego, keď vlastne si ho takým zdravým spôsobom pestuje. Proste je to prirodzené, je to vlastne vytvára to tú mužskú základňu, ktorá mu slúži na to, aby vymedzovala a chránil hranice, aby dominovala tým zmysluplným spôsobom situáciu okolo seba. Takže mužské ego, keď je správne poňaté, môže tomu mužovi slúžiť a to by aj ženy vlastne mali správne pochopiť, že je pre muža prirodzené to ego používať proste na zabezpečovanie tých jeho esenciálnych úloh. A posledná taká mnou postrhnuteľná vlastnosť mužská je, že muž šíri genetický kód. To tiež vychádza z prírody, kým žena samica si vyberá toho najlepšieho partnera zo všetkých, toho alfa samca a ten je pre ňu vlastne dostačujúci, pokiaľ je naozaj taký silný, zrelý, úžasný, tak nepotrebuje vlastne sa pozrieť po iných samcov, lebo má to najlepšie, čo si vôbec mohla vybrať. Kdežto muž vo svojej biologickej podstaty sa chce čo najviac rozmnožiť. Svoj genom chce čo najviac rozmnožiť po celom možnom priestore. Takže pre muža do istej miery je prirodzené pozrieť sa vlastne aj po iných samičkách. Že to je vlastne niečo, čo vyplýva z jeho vnútornej podstaty a čo by malo byť ním samým správne pochopené a uznané a čo by zároveň na druhej strane malo byť správne uznané a pochopené tou ženou. Neznamená to samozrejme, ani nenavádzam proste, že by tí muži mali byť promiskuitní, to v žiadnom prípade, ale chcem tým povedať, že proste, že je to pre muža prirodzené, že sa mu páčia iné ženy. Je to úplná esencia toho mužstva. To znamená, že a ja som teda nepoznal ani jedného muža vo svojom okolí, ktorý bol naozaj mužom, že by proste sa neobzrel za inou ženou, alebo nepovedal, wow, táto je tiež celkom pekná, táto sa mi páči. Z toho by som si vedel to a to predstaviť a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne do istej miery je to pre muža prirodzené, že má tam záujem o tú ženskú esenciu a že ho tá ženská esencia priťahuje. Je veľmi dôležité, aby to žena pochopila a aby to uznala. Neznamená to, že ho má podporovať v tom, aby teraz spával s kadekým a tak ďalej, ale aby táto jeho stránka nebola potlačovaná, aby nemusel v tajnosti proste v sebe niečo ukrývať, ale aby bola vynesená na povrch a aby bola uznaná, áno, viem, že si muž a že pre teba je prirodzené proste vnímať aj ostatné ženy okolo seba. Je to v poriadku, pokiaľ to má nejaké svoje vlastné hranice a formu, na ktorých sa obidvaja zhodnete a nemusí to nevyhnutne znamenať nejakú neveru, len stačí, keď to je uznané na úrovni tých pohlaví.
Okrajovo sa môžeme dotknúť z 4 základných mužských archetypov, ktoré, keď by ste sa pozreli bližšie pod kapotu mysle každého muža alebo osobnosti každého muža, tak by ste ich tam nejakom zastúpení našli. Prvý základný mužský archetyp je bojovník, čo je vlastne takým najelementárnejším vyjadrením mužskej podstaty. Tento archetyp ide s nami vlastne už od prvopočiatkov. Je to vlastne muž, ktorý je taký direktívny, taký priamy, dokáže mať taký ťah na bránku, v tom svojom cíli je taký lineárny, dokáže si ubrániť to svoje územie, dokáže vymedziť tie hranice. V našej spoločnosti je typickým predstaviteľom tohto bojovníka v tej nejakej elementárnej forme tzv. Zlý chlapec, ktorý vlastne mnohé ženy, zvlášť keď majú krízu v nejakom partnerstve, takéto typy priťahujú. Je to proste taký ten do istej miery egoistický muž, ktorý vie, čo chce, vie si to proste priamo zobrať, vie za tým priamo ísť. V tej svojej čistej forme je tento vzor vlastne v osobnosti každého muža. Keď sa zušľachtí, samozrejme to môže mať ešte krajšie atribúty, ale v zásade je to niečo, čo ženu na nejakej úrovni veľmi priťahuje. V extrémnom prípade môžeme byť svedkami takých situácií, že žena cez to všetko, že žije s násilníkom, ktorý ju fyzicky napadá, nevie ho opustiť, pretože sa cíti priťahovaná možno nejakou esenciou tej jeho elementárnej surovej mužskej sily. Druhý archetyp, ktorý takisto sa nachádza v nejakej miere v každom mužovi, je milovník. To je taký to je taká tá energia muža, ktorý je jemný, vnímavý, naladený na tú ženskú esenciu, na jej potreby. Proste aj teda v posteli sa to môže aj veľmi príjemne prejaviť tou jeho vnímavosťou a tou jeho pozornosťou pre ženu a pre tie jej potreby. Tretí archetyp je čarodej, čo je predstaviteľom takého brilantného mužského intelektu, zmyslu pre humor a také nejaké prenikavej mužskej múdrosti, čo je samozrejme tiež kvalita, ktorá je pre mnohé ženy príťažlivá. No a posledný archetyp mužskej osobnosti nachádzajúci sa je kráľ, čo je na istej úrovni kvalita, ktorá je zastúpená v našich otcoch. To znamená, to je ten vrcholček pyramídy, to je tá osobnosť mužská, ktorá svojou prítomnosťou už len vyživuje vlastne tú svoju komunitu, tú svoju rodinu, proste dokáže takouto svojou múdrosťou, takým tým svojim nadhľadom zastršiť vlastne tých ľudí okolo seba, aj teda vrátane svojej rodiny. A pokiaľ sa teda máme dostať k podstate, k výcucu toho, akí v súčasnosti muži vo svojej podstate sú, tak treba povedať, že muži sú vo svojej prírodnosti pohodlní a leniví spravidla, hej. Vyplýva to z nejakej ich možno, že vnútorného nastavenia, ktorý je zameraný na to statické, niekde na tú koncentráciu, na to nehybné vedomie, na takú tú opak toho chaosu, práve ten pokoj, také nejaké vnútorné zúžovanie sa do kľudu a to takej prejavuje sa tu navonok ako taká pohodlnosť až lenivosť. Dá sa povedať v skratke, že muži sú takí profesionálni flákači, proste, že vedia sa tak flákať a vedia to ešte tak zaujímavo obkecať, že vlastne sa neflákajú, ale že robia niečo, čo je užitočné. Ale častokrát, bohužiaľ, musím aj na svojom vlastnom príklade povedať, že vždy sa nájdem takú nejakú skulinku vo svojich aktivitách, ktorú viem tak akože dobre zamaskovať, že to vyzerá ako, že sa nejako činím, ale v skutočnosti vlastne oddychujem. Takže muži sú určite pohodlní a leniví, kde tú starostlivosť od partnerky, lomitko od mamy, pokiaľ sú ešte stále s ňou, vnímajú ako vlastne nejakú osobnú potrebu. Našťastie pre mužov máme na svete vás ženy, pričom žena je pre toho muža ako výzva, ktorá je schopná rozvinúť jeho potenciál. Bohužiaľ sa obávam, že keby tých žien nebolo, takže vlastne muži by by vyzerali inak, muži by zostali vlastne na nejakých kto vie akých úrovniach, ale žena zo svojej podstaty v tom, ako je nastavená, tá je vnútorná chaotickosť a tá tendencia proste vždy posúvať
veci ďalej, ktorá sa môže pre mužov javiť ako väčšiná nespokojnosť, tak to je vlastne niečo, čo toho muža dokáže posunúť dopredu. Takže sa dá vlastne povedať, že nám patrí veľká vďaka a že tu sú a že sú iné a že ťahajú tých mužov v tom vývoji dopredu. Pre ženy to zároveň znamená dať si pozor a nezalúbiť sa do potenciálu toho muža. Iba do toho potenciálu, pretože častokrát ten potenciál tá žena môže vnímať, môže byť pre ňu veľmi atraktívny, ale to je len jedna časť tej mužskej cesty. Samozrejme, druhá časť tej mužskej cesty je naplňať ten potenciál každodennými skutkami, lebo častokrát tie muži sú kadiakí a vedia byť veľmi výreční a vedia tú ženu vlastne oblbnutými slovami, ale môže to niekedy stačiť na to zamilovanie sa, alebo tá žena proste je schopná vidieť dovnútra, do tej podstaty toho muža. Ale keď ostane samozrejme len pri slovách, tak časom, v plynutí toho času sa môže ukázať, že zostal len pri slovách a že postupne sa ten obdiv, cez ktorý obdiv k tomu potenciálu toho muža sa postupne ako keby začne rozpadávať a až zostane možno len nejaká dezilúzia a možno počasie až rezignácia a nezáujem a vlastne tá láska niekde odchádza, pretože aby žena toho muža furt len tlačila a nikde ho nevedela dostať, lebo není schopný sa vlastne prekonať, tak to asi by nakoniec vyčerpalo každého. Takže pre ženu to znamená na jednej strane asi akceptovať, že proste muži sú z prirodzenosti pohodlnejší a že majú takú tendenciu proste k tomu ustaľovaniu, že nie sú takí chaotickí, nemajú tendenciu zapratávať tie veci okolo seba a vlastne ich rozmnožovať a vlastne vždy za niečo ísť ako ženy, ale že sú vlastne takí statickejší. No a na druhej strane to teda treba prizvukovať, že je teda super potenciál toho muža, ale treba si vedieť vybrať muža, ktorého už netreba školiť, ktorého netreba vychovávať, pretože ak máte ten čas venovať mužovi 7 rokov a neviete s ním potom pohnúť a nakoniec sa aj tak rozchádzate, tak je to strašná škoda. Keby si ten čas venovali sebe, svojmu vlastnému rozvoju, starostlivosti o seba, tak vlastne by ste si rozvíjali, zušľachťovali svojho vlastného ducha, svoju vlastnú osobnosť a nakoniec by sa vám to podľa môjho názoru mohlo vyplatiť, pretože tým, čím ste vy, tak takých podobných mužov znútra si pritiahnete podľa zákonu vesmírnej príťažlivosti. Ďalej možno povedať, že muži sú nekomplikovaní a to sa týka jednak spôsobu ich komunikácie a vyjadrovania. To znamená, že pokiaľ od muža niečo chcete, najlepšie mu to na rovinu povedať, on to spraví, pokiaľ má ten ťah na bránku a všetci sú nakoniec spokojní. Ale týka sa to samozrejme aj cieľov a potrieb, ktoré oni sledujú. Keďže muži sú vo svojej podstate lineárni, tak aj vlastne tie ich cieľe a potreby, ktoré muži sa snažia sami pre seba naplňať, sú vlastne veľmi jednoduché. V tej podstate, keď chcú ísť na pivo, idú na pivo, keď chcú ísť na ryby, tak idú na ryby a keď chcú byť so ženou, tak sú so ženou. V zásade tam netreba hľadať žiadne veľké konšpirácie v tom, ako muž funguje. Ďalšia črta osobnosti muža je to, že sú vecne praktickí. A to znamená, že bohužiaľ častokrát vplávajú do vzťahov, ktoré možno nie sú pre nich úplne najlepšie, také ako by si sami vybrali, ale tá vecná praktickosť, proste, ku ktorej oni tak pristupujú, tak mám nejakú partnerku, je mi s ňou relatívne dobré, možno sa mi nepáči ešte všetkého najviac, ale proste nejako sa to jednoducho stalo, nebolo sa o to treba nejako extra snažiť a ona sa medzi tým zamilovala, tak do toho vzťahu nejako vplávam a vlastne budem využívať benefity toho vzťahu tak, ako sa mi ponúkajú. To znamená, že to je bohužiaľ taká vecná praktickosť tých mužov. Trošku to súvisí aj s tou lenivosťou, s tou pohodlnosťou, všetko sa to tak nejako dokopy zlieva a na konci z toho vyjde vlastne možno, že vzťah, ktorý pre ženu nie je uspokojivý, ale muž v tej svojej pohodlnosti, v tej svojej praktickosti vecnej je v tom vzťahu schopný prežiť mnoho rokov. Trošku to súvisí aj s takou ďalšou vlastnosťou mužskou, to je taká ich účelnosť, pokiaľ ide o tú ich vlastnú sexualitu. To znamená znova, že muži sú schopní s tými ženami relatívne často začať spávať, len kvôli tomu, že proste ten benefit toho sexu je príjemný a že je vlastne ľahko dostupný a nevyhnutne to nemusí znamenať, že sa zamilovali. Oproti tomu, ako to majú ženy, ktoré v zásade
spravidla, nie teda všetky, ale spravidla žena sa otvára tej sexualite až vtedy, keď vidí v tom mužovi ten potenciál, keď proste chcela by byť s ním, alebo keď sa už zamilovala, alebo je na hranici toho zamilovania. To znamená, že ženy to majú takto, kdežto pri mužoch pozor treba dávať. Tí muži nemusia nevyhnutne proste to spájať s nejakým zamilovaním, ani to spravidla nespájajú s tým zamilovaním, len využívajú ten benefit toho, že tá žena proste je k dispozícii a že sa môžu s tou ženou pomilovať. V tomto prípade teda veľmi prizvukujem, aby si ženy dávali pozor na vlastné fabulácie. To je taká časť ženskej psychiky, že vlastne ženy si častokrát do tých svojich životných situácií premiešavajú rôzne vlastné príbehy a vlastné túžby, ktoré jej tú realitu zafarbujú. A preto sa častokrát môže stať, že tá žena vlastne sa nachádza vo vzťahu s mužom, ktorý v skutočnosti nestojí, ale u nás s tými svojimi príbehmi a tými svojimi túžbami a tým citovým zafarbením vlastne tú životnú situáciu dotvorí a potom nie je schopná vidieť proste tú realitu taká, aká je. Ja v tomto prípade hovorím o jednoduchej pravde, ktorá hovorí o tom, že pokiaľ muž chce byť naozaj s vami, tak je s vami a nič ho nezastaví od toho, aby s vami bol. Urobí všetko preto, aby bol s vami. A pokiaľ nechce byť s vami, tak je tam kopec výhovorek, kopec odkladov, kopec rôznych vedľajších problémov, ktoré tomu bránia a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že a tu častokrát sa práve tá žena vďaka tým fabuláciám na to chytí, že áno, on teda musí byť ešte s deťmi, lebo sú malé, áno, on s tou manželkou ešte proste sa nemôže hneď rozísť, áno, a x ďalších dôvodov, ktoré tá žena je schopná si sama pre seba proste takto predostrieť, aby tá pravda vlastne bola pre ňu, aby tá skutočnosť bola pre ňu znesiteľnejšia, hoci pravda, jednoduchá pravda je úplne iná. A keby si vlastne každá žena takto vedela vyabstrahovať z tej situácie a na základe tejto jednoduchej poučky, tak by mnoho žien si ušetrilo veľmi veľa bolesti, pretože neexistuje nič medzi tým. Chce byť s vami, tak je s vami. Nechce byť s vami, tak sú tam výhovorky a slová. Takže tu znova prizvukujem, treba dať na to pozor a vedieť rozlíšiť toho muža s veľkým M od toho muža, ktorý sa tam vlastne nachádza. Proste ten muž, ktorý je pripravený na vzťah, je zodpovedný, ten už má veci vyriešené, už je to dávno hotové. A netreba ho teda ani prevychovávať, netreba proste neho čakať, netreba proste mu dávať žiadne odklady, ale proste príde a je pripravený. To je ten muž, na ktorého by ste mali čakať. Ale muž proste, ktorý s tým malým M, ktorý sa vlastne pohybuje po tom svete, tých je väčšina, tí nie sú pripravení ani na vlastné vzťahy, ktoré majú v súčasnosti, a nie je to ešte na ďalšie vzťahy, ktoré by proste mohli potenciálne otvoriť si s inou ženou. Ďalej tu máme ďalšiu mužskú vlastnosť a to je z biologickej podstaty vyplývajúca promiskuita. To je niečo, čo som už predtým spomínal na predchádzajúcom slajde. A teda opäť zdôrazňujem, že to nevyhnutne nemusí znamenať, že sa mužom majú tolerovať proste nejaké výstrelky proste mimo stabilného partnerského zväzku alebo niečo. Ale treba to vnímať tak, že proste, že muž je z tohto pohľadu naozaj inak nastavený a tá ženská esencia je naozaj pre neho niečo, čo je prirodzene príťažlivé a k čomu on prirodzene bude vždy smerovať. Tak ako sa ten váš partner dostal k vám, pretože ste sa mu ako žena páčili, tak podobne by sa mohol dostať k iným ženám za iných okolností a proste je to niečo, čo je v mužovi, pokiaľ je naozaj skutočným mužom, stále živé. A tu však treba zdôrazniť, že v partnerstve je dôležitá tá rovnováha medzi prijatím tej mužskej esencie, ktorá je takáto, a vlastným sebarešpektom k tomu, čo je pre vás znesiteľné, čo je pre vás priateľné a čo je vlastne pre samotný ten vzťah v poriadku. To znamená, že je veľmi dobre vybudovať si možno, že nejaký vzťahový mechanizmus, kde vy ako partnerka by ste pre toho muža mohli urobiť to, že áno, vidíte tú jeho mužskú esenciu, uznávate to a nechávate mu priestor, aby on si to sám sebe tiež opoznal, aby to proste priznal a aby vlastne to primárne priznanie ako keby nasýtilo alebo aspoň čiastočne nasýtilo, alebo vyživilo vo svojej podstate tú mužskú potrebu proste vzťahovať sa k iným ženám. Už len tým, že sa to pomenuje, že to príjme na stranách obidvoch partnerov, je veľmi dobrý základ preto, aby ten vzťah vzájomný bol stabilný, pretože to, čo sa deje na vedomej úrovni, je niečo, čo je vlastne čisté a na čom sa dá veľmi dobre stavať, alebo sa dá s tým veľmi dobre pracovať.
Vieš, toto, čo je vlastne ukryté a potlačené jednak pre tou partnerkou a jednak možno tí muži niektorí aj sami pred sebou, proste pokiaľ teda ich život nevystaví nejakej životnej skúške, tak aj oni častokrát môžu to v sebe popierať, proste a vlastne to popieranie vytvára práve tú reakciu, ktorá potom môže byť veľmi zničujúca pre ten vzťah. Takže skutočne odporúčam vybudovať si v tom partnerskom vzťahu proste nejaký jednoduchý mechanizmus, kde tá partnerka proste nechá tomu mužovi priestor, proste, aby ocenila inú ženskú krásu, čo je vlastne prirodzené. A zároveň mala dôveru v to, že ten vlastne muž, ktorý to jednak aj otvorene urobí, nevyhnutne nemusí smerovať k tomu, aby tú ženu podviedol alebo proste aby bol s niekým iným. Proste aby bola naplnená tá primárna mužská potreba vzťahovať sa k esencii iných žien, pretože to je vlastne pre mužov veľmi, veľmi prirodzené. Pokiaľ sa bavíme o neverách, ja som to častokrát prizvukoval pre mužov na mužských kruhoch, že za partnerkinu neveru je zodpovedný muž. Je to ako keby tak natvrdo, veľmi zvláštnym spôsobom povedané, že ako to je možné. Ale v zásade to je tak, že my sa snažíme na tých mužských kruhoch vystavať samých seba ako vedomých a zrelých a silných mužov, ktorí preberajú zodpovednosť za všetko, čo sa deje v ich živote a čiastočne možno aj k tomu, čo sa deje v ich bezprostrednom okolí. No a to znamená, že pokiaľ, a teda tým mužom zvyknem hovoriť, že pokiaľ vy budete naozaj zrelý a zodpovedný a silný a uvedomý muž, tak budete mať také kvality, ktoré prirodzene zabezpečia, že tá partnerka vaša nikde nepôjde za nikým iným. Pretože to najlepšie, čo môže mať, má doma a nepotrebuje proste, to zase vyplýva z jej vnútornej prírodzenosti, nepotrebuje ako keby mať tú mnohosť, ale stačí mať tú kvalitu. To je vlastne to je ten ženský prístup k tomu partnerskému zväzku. To znamená, že áno, na istej úrovni prenášam tú zodpovednosť proste za to rodinné šťastie na muža. To samozrejme tam je a ja z toho sa snažím vychádzať sám pre seba. Ale teda keď sa vám už stane proste, že dojde k nejakej nevere na vašej strane, teda väčšinou spravidla sa to stáva kvôli tomu, že tá žena s tým mužom dlhodobo není spokojná, že není dlhodobo schopný reflektovať na jej potreby, že není prítomný, že ho nepočúva, v tom zmysle, že nereflektuje na to, čo ona hovorí. A teda v istom momente príde k tomu, že začne tým mužom možno pohrdať, prípadne dojde k nejakej rezignácii a chce si vlastne ten život tá žena osladiť niečím krásnym znova a znova cítiť proste nejakú tú prítomnosť toho muža, aspoň cudzieho muža, aspoň tej sexualite, tak sa častokrát v takom prípade sklzne do nevery. Ja tu zvyknem teda hovoriť, že mám takú formulku, proste, ktorá sa volá Milenkina voľba. Jednak sa snažím komunikovať, že ako by ste sa cítili, keby ste boli v koži tej partnerky, ktorá je podvádzaná, že možno trošku tej empatie vo vzťahu k tej druhej žene by nezaškodilo, pokiaľ to budete robiť. A na druhej strane, keď ste tou milenkou, tak je na mieste si položiť otázku proste, že či by ste reálne stáli od takého muža, ktorý má iný partnerský vzťah, v ktorom zotrváva a zároveň ten čas trávi s vami a chce vlastne byť s vami. Že vlastne pre zrelú ženu by muž, ktorý nemá vyriešené vlastné veci vo vlastnom vzťahu predchádzajúcom alebo aj súčasnom, by nemal byť v skutočnosti zaujímavý, lebo vlastne to nie je pripravený muž. To nie je ten muž, ktorého by ste reálne chceli mať. Pretože muž, ktorého by ste chceli mať, tento už má všetko vybavené, tento už má vyriešené a ten je pripravený vstúpiť do vzťahu, pre ktorý sa rozhodne. Kdežto muži, takých mužov väčšina, ktorí sa v tých vzťahoch nachádzajú a zároveň majú milenecký vzťah 1 alebo 2 alebo neviem koľko, tak to sú muži proste, ktorí sami so sebou nemajú poriešené a tým pádom je na mieste otázka, či toto je naozaj ten muž, ktorého by ste chceli mať, alebo o ktorého by ste sa mali usilovať, alebo ku ktorému by ste sa mali priviazať, alebo prostredníctvom ktorého by ste si možno nebude chceli nejakým spôsobom komplikovať život ako milenka. Ďalšiu vlastnosť, ktorú muži bohužiaľ na sebe nesú v súčasnosti, to je tzv. Generačná nezrelosť. Ja to nazývam takýmto pojmom, ktorý vyplýva z toho, že máme tu celú generáciu alebo 2 alebo 3 mužov, ktorí sú nezrelí kvôli tomu, že nemali doma mužské vzory, správne mužské vzory. Keď sa na to pozrite historicky, tak v 20. storočí sa prehnali Európou 2 svetové vojny, ktoré
z veľkej časti akože vyhľadili mužskú populáciu. To znamená, že prvá, druhá svetová vojna, všetci tí muži proste v tom zrelom veku proste išli do toho boja a veľa z nich sa proste nevrátilo. Časť z nich sa vrátila nejako poznačených, nekompletných, psychicky alebo aj fyzicky dokonca. A potom teda začalo obdobie normalizácie v bývalom komunistickom bloku, teda veľmi sa dával dôraz na prácu, na budovanie a tak ďalej. To znamená, že tí muži, ktorí sa teda aj vrátili, boli v poriadku, cez to všetko neboli doma so svojimi rodinami alebo z veľkej časti trávili čas mimo na šichtách 12 hodín, 16 hodín a tak ďalej. A boli to práve matky, ktoré potom vlastne museli vychovať svoje deti a primárne aj teda tých synov. Keď sa na to takto pozrite, tak je z toho pochopiteľné, že samozrejme tá žena sa snaží toho syna vychovať najlepšie ako vie, ale môže dôjsť len k nejakej konkrétnej hranici tej svojej ženskej a za tou hranicou proste tam, kde by to už sa malo dotýkať tej mužskej časti výchovy, tak tam sa to nedá. Dá sa to nejakým spôsobom nedostatočným nahradiť, ale tá žena není schopná proste predovšetkým odovzdať cez ten mužský vzor tomu synovi to, čo by ten syn prirodzene mal v tom detstve nabrať. Tí muži tam proste pre tých svojich synov neboli a tí synovia proste tie vzory nemohli vidieť v tej rodine. To je jedna z tých vecí, ktorá vyprodukovala nám tu nezrelých mužov, nedostatok vzorov z rodín, ktorých som žil ja, ktorí žili naši otcovia, možno ešte aj ich otcovia. A druhá vec, čo som už tiež spomínal, je, že my tu vlastne nemáme pre mužov nič také, čo sa volá prechodový rituál. To je teda umelo vytvorená výzva pre dozrievajúceho muža, aby sa stretol metaforicky so smrťou a prešiel nejakou osobnou transformáciou v prítomnosti tej smrti alebo v prítomnosti tej domnelej smrti, ktorá by posunula tú jeho hranicu tej jeho vlastnej osobnej skúsenosti a ktorá by vlastne na tej psychickej úrovni mu dala vedieť, aha, prestal si byť chlapcom, začal si byť mužom, začalo pre teba nové obdobie. Takže tak v súčasnej generácii, ako aj v tých generáciách predtým, sme v tých rodinách videli nevyvážené roly matiek. To znamená, že otec nebol prítomný, ten syn teda vyrastal bez jeho vzoru. Matka k tomu synovi bola možno príliš protektívna, teda robila mu všetko preto proste, aby tomu synovi nič nechýbalo a možno až príliš si ho hýčkala a tak ďalej. Alebo mohla byť možno, že z nejakých iných dôvodov odmeraná a to tiež vlastne nemalo veľmi dobrý dopad na toho syna, ale vo väčšine prípadov proste tá matka si kompenzovala nedostatok toho svojho partnera v rodine, či fyzicky alebo psychicky práve v tom synovi, všetku tú lásku, rešpekt a nejakú prirodzenú úctu, ktorá by patrila tomu partnerovi, tak vlastne dávala tomu synovi. Hej? A teda aj v prípade, že ten otec tam síce bol, ale už bol sám o sebe nezrelý, tak znova tá žena proste stratila nejaký rešpekt k nemu, nejakú úctu, proste nejaký ten obdiv, ale keďže tu bolo nejaké malé, krásne bábo, do ktorého tá žena mohla projektovať svoju lásku, tak vlastne si nahradila tým synom vlastne toho partnera na nejakej úrovni. Takže máme tu matku, ktorá má syna, ktorý nikdy nedospel. A tento nedospelý syn si, keď prišiel do veku, že sa mohol začať ženiť a že mohol proste produkovať ďalšie deti, našiel inú ženu, partnerku, ktorú možno nejakým spôsobom ohúril, mohli potom spojiť dieťa, ale keďže sám bol nezrelý, znova sa opakoval ten istý príbeh, že vlastne nezrelý muž si zoberie kvázi matku, ktorá proste sa v ňom sklame, porodí mu syna a potom do toho syna projektuje tú svoju lásku, ktorá by inak patrila z veľkej časti tomu mužovi a znovu vyprodukujú ďalšieho nedospelého syna, ktorý znova si nájde nejakú kvázi matku, s ktorou znova vyprodukuje nedospelého syna. A to je vlastne taký začarovaný kruh, ktorý sa tu stále dookola točí a ktorý bohužiaľ pre súčasnú generáciu znamená, že tu máme strašne veľa nedospelých mužov. Nemenej dôležitá vec pre harmonický vzťah partnerský sú zákonitosti pohlavia. To znamená, že mužský prístup k tej sexualite je trošku iný ako ten ženský a vlastne tieto rozdiely treba vzájomne integrovať, aby proste ten celok bol taký, aký má byť. Väčšina z žien veľmi dobre vie, že ženy sú vo svojej podstate cyklické
vyplýva to z tej biologickej danosti, z toho menštruačného cyklu, proste, ktorý sa každý mesiac opakuje. Pričom každá žena vlastne prechádza 4 rôznymi fázami v zásade, a to je tesne po menštruačnom cyklu je fáza panna, potom nasleduje fáza milenky, potom nasleduje fáza čarodejky a potom nasleduje fáza stareny. To sú ako 4 rôzne ženy v rámci toho mesiaca, na ktorý vyzrelý muž mal byť schopný aspoň čiastočne reflektovať. Proste inak sa tá žena správa nielen v sexualite, ale aj v tom každodennom živote, keď je v režime panny, a inak sa správa, keď je v režime stareny, a inak sa správa, keď je v režime milenky. V tej sexualite sa to prejavuje tiež rôznym spôsobom, ale veľmi špecifickým. A keď muž na to reflektuje, tak sa tá sexualita vzájomná môže prehlbiť a byť ešte krajšia. Pre ženy zase na druhej strane treba registrovať to, že muži sú aj v tej sexualite značne lineárni a vlastne treba pristúpať k tej sexualite proste špecifickým spôsobom. Kým žena sa pri milovaní proste rada oddáva tomu proste tej dlhej predohre, tej druhej príprave a rada je, keď ten muž hladká a venuje sa vlastne mnohým častiam jej tela, proste aby sa to vzrušenie postupne budovalo, aby to potom tak vyvrcholilo. Tak na druhej strane muž je pomerne jednoduchý v tom vzrušení a ten bod sexuálneho vzrušenia sa koncentruje na jeho penis. Jeden tantrik Čech to tak veľmi vtipne a zaujímavo poznamenal, že pokiaľ chcete mať doma spokojného muža, tak robte s tým malým to, čo by ste chceli robiť s tým veľkým. To, ako by ste chceli, to, ako to vnímate, že by ste chceli sa hrať s tou jeho osobnosťou, s tou jeho postavou, proste všade možné ho hladkať, pusinkovať a tak ďalej, tak to rovno môžete preskočiť a môžete rovno sa koncentrovať na ten jeho penis, proste na toho malého proste. A to vlastne venujte sa primárne tomu. Muži to veľmi ocenia. Priam by som povedal, že povedia, že wow, tak táto žena konečne rozumie tomu, ako sa buduje mužské vzrušenie, takže si to vyskúšajte, odporúčam. Nič tým určite nepokazíte, keď vlastne preskočíte možno tú predohru, ktorú by ste vo vzťahu k mužovi, ktorú by ste chceli, aby sa diala vám, a rovno prejdete na vec a budete milo prekvapené. Ďalší okruh, ktorému sa môžeme stručne povenovať, je teda, že čo žena môže urobiť preto, aby toho muža podporila, pokiaľ možno v tom jeho vlastnom raste a v tom jeho vlastnom zrení, ale zároveň to urobila z tej svojej vlastnej pozície, teda neurobila to za neho. Tak jedna vec je, že by mala ostávať tie svoje ženské roly. Nesnažiť sa vstúpať do mužskej roli a preberať zodpovednosť za mužské úlohy v tej domácnosti, ale koncentrovať sa na tú svoju ženskú pozíciu, na tú svoju ženskú rolu, zušľachťovať svoje ženstvo. A aj pokiaľ dôjde ku konfliktom, tak nevyhnutne nevyťahovať tie mužské zbranie, ten meč, ale v zásade, ak teda sa bavíme o zbraniach, tak zvoliť práve tie jemnejšie metódy, proste také tie, na ktoré muži veľmi dobre reagujú, pretože ich poznajú vo vzťahu medzi sebou a matkou. Tá matka, keď z toho svojho syna pozná a chce vlastne ho niekde dostať, tak volí spôsob, ktorý je vlastne ako keby taký trošku možno líškavý, taký trochu jemný a vlastne nám taký, tak ako keby trošičku, nechcem povedať, že manévruje, ale použije takú jednu diplomatickú metódu, proste, aby toho svojho syna si tak naladil, alebo toho svojho partnera v tom vašom prípade tak naladila a vlastne trošičku použil takú ženskú chytrosť alebo takú ženskú fintu a toho muža vlastne nedonútil k niečomu nejakým mužským spôsobom, teda, že bude s ním bojovať, vyťahne ten meč a bude ho sekať, ale proste, že použije vlastne oveľa jemnejšie proste metódy na to, aby vlastne si možno presadila nejakú svoju ideu, ktorú by bolo dobré presadiť. Na druhej strane treba mužovi nechať istý druh priestoru na to, aby mohol robiť vlastné rozhodnutia, aby mohol robiť aj vlastné omyly, keď na to príde, a odovzdať mu vlastne tú zodpovednosť za to, ako sa časť života v tom partnerskom vzťahu bude odvíjať. Zároveň to súvisí s takouto nejakou ženskou kvalitou a to je schopnosť odovzdať sa. Je to veľmi jednoduché, alebo je to oveľa jednoduchšie, keď sa žena môže odovzdať tomu partnerovi, keď je ten partner silný, zrelý a vedomý a tá žena k nemu tak vzhliada a tým pádom on urobí nejaké rozhodnutia a tá žena sa tak ako prirodzene podriadi. To je teda tá jednoduchšia verzia. A oveľa ťažšie to je, keď toho muža nemáme ešte v takej podobe, aké by sme ho chceli mať a teda trpí tými dozrievajúcimi
chorôbkami z toho mužského pohľadu, že nie je tak zodpovedný, ako by ste si predstavovali, nie je taký vedomý, nie je taký silný, nie je taký zrelý. A tam sa to vlastne ťažšie robí, to odozdávanie sa tej mužskej stránke. Cez to všetko to treba skúšať hľadať nejaký taký správny pomer toho proste ako mu dať priestor a zároveň si mu dať ako na vedomie, že ten priestor má k dispozícii, proste, že ten čas, priestor je tu pre neho, proste, aby potiahol tú svoju mužskú líniu a istý druh dôvery tam musí byť, aby tá žena mu dôverovala, že to snáď zvládne a že ho to snáď posunie dopredu. A že vlastne práve tá skúška, tie výzvy, ktoré prichádzajú, tak cez to by ten muž mal sa stávať samozrejme zrelším, sebavedomejším, silnejším a tak ďalej. Čo teda ešte žena ďalej môže robiť? Nemala by preberať zodpovednosť za muža. To je veľmi dôležitá vec. Proste, jednak to tú ženu zaťažuje, je to proste únavné, zabíja to vzájomný vzťah, pokiaľ sa to tak dlhodobo deje, že tá žena vlastne musí stále robiť zodpovedné rozhodnutia a ten muž vlastne len ten muž sa vlastne nachádza v tieni tej osobnosti tej ženy. Takže určite všetko možné urobiť preto, aby muž to zodpovedné rozhodnovanie prevzal na seba. Proste, aj keď to bude znamenať, že dojde k omylu, alebo že sa rozhodne zle, alebo že to nevypáli celkom tak, ako by si jeden alebo druhý predstavoval, je dôležité proste, aby muž mal možnosť vôbec tú zodpovednosť na seba zobrať a keď tú možnosť má, aby tá žena jasne dala najavo, že teda je to jeho úloha, proste, že z toho by sa nemal vymaňovať, že by mal byť prvom rade zodpovedný za svoj život a ďalej preneseným spôsobom zodpovedný za ten život tej rodiny. Potom je tu jeden taký bod, ktorý je veľmi dôležitý. Týka sa prevažne už aj zrelších párov a zrelších a vedomejších párov. Žena by v istom momente mala byť schopná toho muža takzvané pustiť na more. V živote každej ženy nastáva situácia, alebo by mala nastať situácia, že muž začne počúvať to svoje vlastné vnútorné poslanie a môže to znamenať dočasné odlúčenie od tej rodiny alebo od tej partnerky, proste, aby teda vypočul to volanie srdca a išiel robiť niečo, čo je vlastne z jeho pohľadu zmysluplné a s čím spojil svoj život. To je veľmi ťažký moment pre ženu, lebo vlastne prirodzene majú ženy tendenciu ako keby pripútavať k sebe proste aj toho svojho partnera, aj toho svojho syna. Je to vlastne nejaká prirodzená ženská vlastnosť, pravidla, že tá žena vlastne to chce mať ako tak okolo seba. A ten moment, keď ten muž odchádza na to more, je pre ňu veľmi, veľmi náročný. Takže zrelá žena, to je také pokročilé štádium tej zrelej ženskej osobnosti, by nielen, že mu v tom nemala brániť, ale práve, že by ho mala ako keby s tým spôsobom povzbudiť a dať mu najavo, že je tam s ním a teda, že ho podporuje v tom jeho snažení a v tom naplňaní jeho vlastného poslania, čo je koniec koncov niečo, čo pre toho muža je veľmi, veľmi dôležité. A priam by som povedal, že to je dôležitejšie možno ako vlastne samotná tá rodina, tá partnerka. Existuje veľmi pekný film v tomto smere, volá sa 300. To bolo o tých Spartanoch, ktorí vlastne 300 vojakov odišlo brániť sa proti mnoho početnej presile Peržanov a ten ich kráľ Leonidas lúčili sa na takom obilnom poli a už sa teda odvrátil, že teda odchádzal tým svojimi mužmi a tá žena na neho skrikla, že hej Spartane, on sa otočil a prišiel za ňou a spýtal sa, že áno má pani a ona mu povedala vrať sa ze štítem nebo na nem. A to je podľa môjho názoru úplne najkrajšie vyjadrenie toho, ako zrelá vedomá žena môže podporiť toho svojho muža. Ona vlastne v skutočnosti v tom filme vedela, alebo teda bolo skoro 100% isté, že ten jej kráľ s tými 300 vojakmi tam vlastne zahynie proti tej veľkej presile, ale napriek tomu proste ho nezdržiavala, neodhováralo ho proste, ale povedala vráť sa ze štítem nebo na nem. Choď a vráť sa ako víťaz alebo umri v tom snažení. A to je to najkrajšie, čo si ja zo svojho pohľadu viem predstaviť, že žena pre svojho muža v tejto fáze jeho života dokáže urobiť.
Potom tu máme veci, ktoré by žena určite nemala robiť, aby vlastne tomu mužovi nehádzala možno nepriamým spôsobom polná pod nohy, aby sa vyvarovala proste chýba nejakého, a nebodaj aj predĺženia nejakého vzájomného utrpenia v tom vzťahu. Rozhodne by ho nemala príliš hýčkať alebo ľutovať. To je niečo, čo muži majú veľmi radi, lebo to poznajú proste pri tých svojich matkách. Matky tých svojich synov častokrát aj hýčkajú a si ich tak pestujú a keď sa im niečo stane, tak ich ľutujú proste, alebo im robia všetko preto, aby ich z tej ťažkej situácie vymanili. Hej, to muži majú radi a poznajú to pri tých svojich matkách. V každom prípade partnerka, pokiaľ nechce sa stať matkou, by to pre svojho muža nemala v žiadnom prípade robiť. Samozrejme, istý druh proste poľutovania nejakého drobného a vlastne pohyčkania, to je v poriadku, aj to môže prospieť tomu vzťahu, ale ako keby sklznúť k tomu, že muž na seba prevezme rolu obete a tá žena ho vlastne ľutuje v tej obeti a muž z toho čerpá energiu, to je veľmi, pre toho muža je to veľmi nechlapské a pre tú ženu je to veľmi, veľmi nezdravé a z hľadiska toho vzťahu je to vlastne deštruktívne. A dokonca by som povedal, že vlastne tá rola obete pre muža je veľmi dehonestujúca, lebo vlastne to aj tým prístupom možno tej partnerky mu oberáte ten jeho kredit, ten mužský. Proste tak by sa žiadny muž v zásade nemal chovať, že by sklzol do nejakej sebalútosti a spravil seba obeť. To nie je muž, to je vlastne to je už potom nejaká bábka osudu. A to predpokladám, že žiadna zrelá žena by to asi nechcela takého muža doma mať. Ďalej by sa mala vyvarovať tendencie z toho svojho muža vychovávať. To je koniec koncov rola matky, aby toho syna v tej konkrétnej časti, ktorá jej zodpovedá, ho mohla vychovať, ale predpokladám, že žiadna partnerka by už nemala mať tendenciu vychovať svojho partnera, takže ak také ženy sú, určite s tým prosím prestaňte. To, čo by ste mali chcieť od tých partnerov, je, aby oni už boli hotoví, aby ste nemuseli strácať čas 5-10 rokov výchovou toho partnera vlastne prispôsobením si ho na svoj obraz, lebo to skôr alebo neskôr v určitosti zakápe a z dlhodobého hľadiska proste sa dá žena týmto spôsobom vyčerpá a od toho muža nakoniec predsa len stratí záujem a ten vzťah sa rozpadá. Ďalšia dôležitá vec je, že žena by nemala znevažovať pred svojimi deťmi toho svojho partnera, toho svojho muža, otca tých detí. Nie, že by nebol priestor na to, keď je žena nespokojná, aby tomu partnerovi povedala teda, čo si o ňom myslí a niekedy to môže byť tvrdé slova, ale je veľmi dôležité, aby to proste sa nedialo v prítomnosti detí. Hoď teda ten partner si možno tie slova zaslúži, ale tá škoda sa nedieje na tom partnerovi, ale tá škoda sa deje práve na tých deťoch tým, že vlastne sa degraduje ten mužský vzor proste v očiach tých detí, a to nie len v očiach toho syna, ale aj v očiach tej dcery, pretože to sú potom také energetické podmienenia, ktoré tie deti dlhodobo ovplyvňujú v procese vyberania si ďalších partnerov, pokiaľ ide o baby, a aj v procese proste nejakej svojej vlastne sebahodnoty a svojej mužskej stránky, pokiaľ ide o chlapcov. Takže ak máte niečo ťažké na srdci vo vzťahu k svojmu partnerovi, môžete mu to čokoľvek povedať, môže by to mal zniesť, ale malo by sa to stať vlastne v tom súkromí a rozhodne proste sa vyhnúť tomu, aby sa to dialo v prítomnosti detí, proste aby deti boli dlhodobo svedkami takýchto nejakých znevažovaní alebo proste nejakých takých útokov zo strany matky na toho otca. Ďalšou dôležitou vecou pre funkčný a harmonický partnerský vzťah je správne nastavenie očakávaní. To znamená, že ak ešte stále nemáte partnera, alebo ak ho aj máte, je veľmi dobre sami pre seba zadefinovať, čo by ste od neho očakávali, aby ste mali vlastne jasnú predstavu, čo to ten zrelý, silný a veľkolepý muž vlastne je. Akým spôsobom by mal na vás vplývať, čo je to, čo by on mal zo svojej prírodzenosti ponúkať. Už sme sa tu dotkli viacerých vecí, ktoré sú vlastne z toho pohľadu muža a jeho vlastného rozvoja dôležité. Je to napríklad to preberanie vlastnej zodpovednosti, proste prístup k svojmu vlastnému životu, aby bol prítomný, aby možno, že vedel správne vytýčiť hranice aj pre tú partnerku, aby tá žena sa pri ňom cítila v bezpečí a tak ďalej a tak ďalej. Takže väčšia časť toho, čo ten muž by mal obsahovať, bola tu poznamenaná. Ale na druhej strane je to veľmi podstatné, sa musíte pozrieť na to aj tak, že čo by tomu skvelému mužovi, ktorého by ste raz v tom živote chceli mať, sami môžete ponúknuť. To znamená, že ak máte
v očakávaní kráľa, ak chcete dostať kráľa do svojho života, tak vy sami musíte byť kráľovnou. Nemôže nejaká sluštička alebo dvorná dáma proste čakať, že proste ten veľkolepý kráľ proste si ju nájde a to vlastne pre ňu bude ten vytúžený sen do konca života. Proste vy sami musíte zušľachtovať svojho ducha a vy sami musíte zušľachtovať svoje ženstvo a stávať sa na nejakej úrovni, postupne budovať vlastne ten model alebo teda ten vzor v sebe, byť tou kráľovnou. A až potom, keď vy sa stávate tou kráľovnou, do vášho života môže vkročiť kráľ. To je vlastne znova nejaký prirodzený zákon vesmírny vzájomnej príťažlivosti. Vrana k vrane sadá, rovný rovného si hľadá. To znamená, že ten kráľ prichádza vtedy, keď vy sa stávate kráľovnou. Takže v tomto momente, ak nemáte partnera, tak nestrácajte čas s mužmi, ktorí nie sú hotoví, ktorí by ste museli vlastne preškolovať, ktorí by ste museli vychovávať, ktorí proste z prvého pohľadu trpia tými neduhmi nezrelého mužstva, nemajú vyriešené predchádzajúce vzťahy, hľadajú si vás ako milenku, využívajú vás vlastne na tú sexualitu a tak ďalej a tak ďalej. S týmito mužmi ideálne strácate ten čas a radšej ten čas venujte sama sebe, aby ste sa budovali ako zrelá osobnosť, aby ste boli zdravo sebavedomé, aby ste tú starostlivosť, ktorú by ste inak venovali tomu partnerovi, venovali sebe, proste, aby ste sa zušľachtovali, aby ste sa rozvíjali, aby ste mali koníčky, aby ste mali záujmy, aby vás aj tá samota, pokiaľ ste sami nedesila, proste, ale vedieť si v nej niečo, čo je pre vás prínosné. Takže kráľ príde, keď vy sa stávate kráľovnou. Pokiaľ ide o samotný rozmer mužstva, je veľmi dobré, keď ženy to poznajú a vedia, že asi najzákladnejší ťah pre muža v jeho živote je jeho poslanie. Je to, dá sa povedať, ústredný motiv v jeho živote a je to natoľko dôležité pre toho muža a natoľko dôležité pre naplňanie toho jeho vnútorného pocitu spokojnosti a veľkoleposti a zrelosti, že to dokonca stojí na vyššej úrovni ako samotná partnerka, ako samotná rodina. Aspoň teda tak hovoria múdre knižky, že takto to vlastne je. Ja vždy, keď hovorím mužom na tých mužských kruhoch, proste, že čo to znamená nájsť sám seba, alebo čo to znamená vedieť si stať sám za sebou, tak im k tomu poviem proste, že to znamená, že preto svoje vlastné poslanie alebo pre to nájdenie samého seba ste ochotní riskovať aj svoj partnerský život, ste ochotní riskovať aj tú svoju rodinu. Neznamená to, že ten muž tú rodinu musí opustiť alebo že proste, že by tú partnerku mal opustiť alebo niečo, ale na tej váhe toho, čo to poslanie v jeho živote znamená a váhe toho ostatného, to poslanie musí mať vždy ako keby vyššiu prioritu. Musí to stále pre neho byť dôležitejšie ako čokoľvek iné, pretože jedine to mu bude dávať zmysel, jedine toho bude naplňať spokojnosťou proste a jedine to pomôže žiť plný život. Na nejakej úrovni sa o tom dá hovoriť ako odvrátenie sa od ženy, od tej čarodejky. Ženy majú nejakú vlastnú prirodzenú vlastnosť takú, že vlastne snažia sa tých mužov do svojho života pripútať takým, nie na vedomej úrovni, ale na nejakej podvedomej, veľmi prirodzenej úrovni pre ženy. Je to tak úplne v poriadku, lebo to je ženská vlastnosť, muži by to mali byť schopní, zrelí muži by to mali byť schopní rozoznať a na to adekvátne reagovať. Ale teda muž by mal vedieť prekonať nejakú prvotnú hranicu tých ženských osídiel, proste vedieť ísť, ako keby nebolo s tým spôsobom za ňu a vedieť proste sa od nej odvrátiť, proste aby dokázal budovať tú svoju vlastnú vnútornú hodnotu, ten svoj vlastný cieľ, aby ho dokázal postupne naplňať. Takže to odvracanie sa od tej partnerky, od tej čarodejky, ktorá chce vlastne ako keby do svojho života ponieť a si ho k sebe pripútať, je prirodzené a dokonca je to prospešné proste na jeho ďalší život. Takže máme to zhrnutie toho najdôležitejšieho z tejto prednášky a to je buďte oporou pre toho muža, buďte mu nápomocná, podporujte ho na tých jeho cestách, na tých jeho výzvach, na tých jeho úlohách, aj múdrosťou, aj slovom, možno čiastočne aj skutkom, ale vlastne neľutujte ho, neskladávajte k tomu, aby ste proste ho stávali do pozície, že ty môj chudáčik, proste, čo sa ti to len stalo, ako je na teba ten svet zlý. V žiadnom prípade toto nerobte, proste to len kazíte to jeho mužstvo, to jeho príležitosť výraz, proste radšej buďte na ňo v tomto kontexte prísnejšia, ako by ste ho mali proste vyťahovať z tých jeho vlastných problémov a brať mu kompetencie s tým svojím životom vlastne niečo urobiť.
Buďte jeho pomôcť, ale nerobte veci za neho. To znamená, znova je úplne partnerské a v poriadku proste toho muža podporovať, vedieť mu vypomôcť, byť súčasťou proste nejakej úlohy, s ktorou si on nevie tak jednoducho poradiť, je to v poriadku, ale nepreberajte výkon tej konkrétnej úlohy za neho. To znamená, že ak je jeho dispozícii proste, že má niečo vybaviť a môže to byť komplikovaná vec, je v poriadku, keď mu s tým pomôžete, ale je pre neho vlastne zničujúce, pre jeho vlastný sebarozvoj, keď vlastne by ste tie veci robili za neho, znova ho stávate do nejakej podradnej pozície, je veľmi dobré proste, aby tieto veci bol schopný zvládnuť sám, aby sa na to vôbec bol schopný odvážiť a vôbec sa na to opustiť. A keď sa to opustí a príde nejaké komplikácie, v poriadku mu s tým pomôcť, ale netreba tie veci robiť za neho, lebo tým pádom oberáte o kompetenciu ďalej rásť. Ďalej, buďte mu nápomocná radou, poradte mu, ale nechajte ho robiť vlastné rozhodnutia a nie za ne zodpovednosť. To znamená, že môže sa niekedy stať, že budete mať iný názor na nejakú konkrétnu vec, ako vec vyriešiť. Z mužskej strany by bolo prirodzené si tú ženskú múdrosť vypočuť a vedieť sa na ňu naladiť, ale cez to všetko na konci urobiť vlastné rozhodnutie, ktoré integruje ten názor tej ženy do toho rozhodnutia. To znamená, že môže sa stať, že ten muž si to vypočuje, nechá to cez seba prejsť, povie áno, tá žena mala pravdu a integruje ten jej názor do toho svojho rozhodnutia a môže to rozhodnutie byť dokonca v súlade s tým, čo povedala tá žena. Alebo to môže byť tak, že cez to všetko, čo mu tá žena hovorí, urobí iné rozhodnutie, ktoré je v protiklade k tomu ženskému názoru, ale v takom prípade je to tiež v poriadku, teda to mohlo ísť v konečnom sledku o omyl, ale bude to jeho vlastná zodpovednosť, ktorú posilní jeho vlastnú kompetenciu, ako sa v živote ďalej rozhodovať. To znamená, že omyl v konečnom sledku není zlý, lebo je to vlastne len príležitosť niečo nové sa naučiť o svojom živote, byť na druhý pokus múdrejší, a je to dokonca v poriadku, preto celý náš život je vlastne budovaný na pokuse o omyle, to je bežná metóda, takže to je v pohode, len ten muž musí byť schopný samozrejme preberať zodpovednosť na tie svoje rozhodnutia. Najhoršie, čo sa môže stať, je proste, že ten muž si počuje ženský názor, povie, dobre, tak urobím, ako si povedala, bez toho, aby teda prešiel nejakým vnútorným procesom spracovania toho názoru. A potom nemusí nakoniec vyjsť tak, ako by si predstavoval on, a potom na nejakej podvedomej úrovni, alebo dokonca aj priamej vedomej úrovni bude viniť tú ženu, vidíš to, ty si mi tak poradila, ja som sa na to dal a teraz to vypálilo zle. To znamená, že aby sme sa takýmto situáciám vyhli, je lepšie proste mu len povedať svoj názor, nenútiť ho do žiadneho a nechať vlastne, aby on sa vlastne rozhodol, a to aj vám bude príjemnejšie vedieť, že to rozhodnutie urobil on a vedieť sa spoľahnúť na to jeho rozhodnutie. Zároveň to pre ženu znamená byť schopná proste sa odovzdať a nasledovať toho muža aj v tom rozhodnutí, ktoré nemusí byť vždy správne a korektné, ale to je už vlastne tá jej úloha partnerky v tom živote, že aj cez to všetko, že to môže byť náročné a že vlastne prechádza ťažkou situáciou na základe rozhodnutia toho muža, tá žena, pokiaľ si toho muža váži a verí mu proste a podporuje ho, tak je to relatívne v poriadku, aby sa to udialo takto. Rastík, ďakujem ti veľmi pekne. Verím, že aj vy, ktoré ste počúvali tento webinár Slova môjho muža, sa zhodnete so mnou na tom, že to bolo veľmi výživné, veľmi poučné a že je to niečo, čo bežne nepočujeme z úst mužov. Takže veľké ďakujem za zdieľanie tvojej múdrosti a tvojho know-how a vhľadu do toho, ako fungujete vy muži. A milé ženy, ja mám pre vás ešte jednu úplne úžasnú ponuku. Ak cítite, že to s vami rezonuje, chcete vedieť viac o tom, ako sa môžete spojiť s tou mužskou dušou, ako jej môžete porozumieť a v neposlednom rade porozumieť aj sebe ako žene. My sme pre vás s Rastislavom pripravili jednu novinku, ktorú by som vám teraz veľmi rada predstavila. Skúsi, milá žena, predstaviť, aké by to bolo v tvojom vzťahu. Nájsť, pokiaľ ho nemáš, alebo udržať, pokiaľ už takýto vzťah máš, tvoj vzťah s mužom živý, uspokojujúci, naozaj uspokojujúci pre oboch, plný radosti, príťažlivosti, vášne, ale aj vzájomného porozumenia, podpory, rastu. A keby to bolo vedieť si s mužom odkomunikovať tvoje potreby tak, aby ich mohol nielen počuť, ale aj naplniť. Pretože my často komunikujeme svoje potreby tak, že pre mužov to nie je možné. A keby to bolo, ak by si bola pre muža príťažlivou, neodolateľne príťažlivou,